Clarissa Pinkola STS Ženy, ktoré behali s vlkmi. Kapitola 16. Vlčia Mihalnica Ak nevykročíte do lesov, nikdy sa nič nestane a váš život nikdy nezačne. Nechoď do lesa, nechoď von, hovorievali. Prečo nie? Prečo by som dnes v noci nemala ísť do lesa? Spýtala sa: Žije tam veľký vlk a požiera ľudí ako si ty. Nechoď do lesa, nechoď von. Myslíme to vážne. Prirodzene, že sa von vybrala. Zamierila do lesa a samozrejme, že naďabila na vlka, presne tak, ako ju varovali. Vidíš, vidíš, my sme ti to vraveli. Krákali posmešne. Toto je môj život, nie rozprávka hlupáci, odvetila. Musím vojsť do lesa a musím v ňom stretnúť vlka, inak môj život nikdy nezačne. No vlk, na ktorého natrafila, bol zachytený v pásci. Zakliesnila sa mu do nej lapka. Pomôž mi, och, pomôž mi, aj, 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 nariekal vlk. Pomôž mi, och, pomôž mi, volal na ňu. Štiedro sa ti odviačím. Povedal to preto, že voci v rozprávkach sa takto správajú. Ako viem, že mi neublížiš? spýtala sa ho. Jej úlohou bolo totiž klásť otázky. Ako viem, že ma nezabiješ a nenecháš tu ležať moje kosti? Nesprávna otázka odpovedal tento vlk. Skrátka ti musí stačiť moje slovo. A začal nariekať a zavíjať ešte viac. Oh, aj, aj, aj. Je len jedna otázka, ktorá stojí za opýtanie spanilá deva. A tá znie... Kú a Dobre, dobre, vlčík, skúsim ti teda pomôcť. Devča otvorila ozubenú pascu, vlk z nej vytiahol labu a devča mu ju potom obviazalo bylinkami a trávou. Ach, ďakujem ti, láskava devčinka, ďakujem ti, povzdychol si vlk. No, keďže devča prečítalo priveľa zlých príbehov, zvolalo... Poď a skantrima hneď teraz, nech to máme čím skôr za sebou. No nie, nič také sa neudialo. Namiesto toho jej vlk položil labu na plece. Som vlkom z iného času a priestoru, povedal. Vytrhol si z oka myhalnicu, vložil ju dievčaťu do dlane a povedal. Použij ju a buď múdra. Od tejto chvíle budeš vedieť, kto je dobrý a kto nie je až taký dobrý. Stačí, keď sa pozrieš mojimi očami a všetko uvidíš jasne. Uvidíš, ako sa veci skutočne majú. Za to, že si ma nechala žiť, ponúkam ti žiť spôsobom, ako nikdy predtým. Pamätaj si, existuje len jedna otázka, ktorá stojí za opýtanie, spani Ládeva. A tá znie, a, a tak sa devčina vrátila naspäť do svojej dediny. Šťastná, že si zachovala život. A tentokrát, keď jej vraveli, len tu zostaň a buď mojou nevestou, alebo rob ako ti hovorím, alebo hovor čo chcem, aby si hovorila alebo zostan taká nepoškvrnená a nepopísaná ako v deň, kedy si prišla na tento svet. Vzala vlčiu myhalnicu, pozrela sa cez ňu a zbadala ich skutočné zámery tak, ako ich nikdy predtým nevidela. A keď najbližšie mesiar vážil meso, pozrela na ne cez myhalnicu vlka a odhalila, že pritom odvážil aj svoj palec a keď sa cez myhalnicu pozrela na svojho nápadníka, ktorý vyhlásil Som pre teba taký dobrý a zbadala, že jej nápadník bol takým dobrým presne pre nič. A týmto spôsobom, a bolo toho viac, sa zachránila. Nie od všetkého, ale od mnohého nešťastia. A navyše týmto novým zrakom neodhaľovala len neúprimnosť, faloš a krutosť Zároveň jej srdce začalo nesmierne rásť, pretože vďaka daru vlka, ktorého zachránila, každého človeka vnímala celkom novou optikou. A videla tých, ktorí boli skutočne veľmi láskaví a podišla k ním bližšie. Našla si svojho partnera a zostala s ním po všetky dni svojho života. Spoznala medzi ľuďmi tých odvážnych a priblížila sa k ním vnímala tých verných a pridala sa k nim. Zbadala zmetok, ukrývajúci sa pod hnevom a náhlila sa ho utíšiť. Prečítala lásku v očiach hamblivých a načiahla k ním ruku. Videla utrpenie v prísne zovretých perách a vylákala z nich smiech. Objavila potrebu u človeka, ktorý nemal slova a hovorila za neho. Odhalila hlbokú vieru v žene, ktorá tvrdila, že žiadnu nemá. Videla všetky tieto veci myhálnicou vlka. Všetky veci pravdivé a všetky veci falošné a všetky veci odvracajúce sa od života a všetky veci obracajúce sa k životu. Všetky veci, ktoré vidí len ten. To váži srdce srdcom a nie iba mysľou. Takto sa naučila, že je pravdou to, čo sa hovorí. Že vlk je najmudrejším zo všetkých. Ak načúvame pozorne, zistíme, že vlk sa vo svojom vytí vždy pýta tú najdôležitejšiu otázku. Nepýta sa, kde je ďalšia potrava, ďalší súboj či ďalší tanec. Kladie tú najdôležitejšiu otázku, aby videl dovnútra a dozadu, aby zvážil hodnotu všetkého živého. A tá otázka znie. -a -e -a. -a -e -a. Kde je duša? Kde je duša? Choď von do lesov, choď von, ak nepôjdeš von do lesov, nič sa nikdy nestane a tvoj život nikdy nezačne. Choď von do lesov, choď von, choď von do lesov, choď von, choď von do lesov, choď von. Vyňaté z vlčej mihalnice, pôvodnej prozaickej básne, napísanej Clarisou Pinkolou Estés, 1970, zdiela piesne veslárov pre nočnú morskú plavbu súčasné piesne